Dobre, takže vítajte pri dnešnej epizóde podcastu. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá je pre niekoho tabu a pre... Čo ma rozhlasuje? Koleso oklesilo si sa. Ježiš. Čo mi je? Nesmie sa. Už len posledné záblesky. Ja? Či od prírody? Od prirodzenosti. Ty to môžeš mať od prirodzenia. Ty to máš od prirodzenia. Zákonové, čo som mi povedala novinku.